Čaute, zdravím vás v mojej prvej časti hry Minecraft a vlastne Skyblocku. U mňa teraz mám nejak čudne... Dáme si to na short. Aspoň. Môj komp, viete ako to je s tým. OK, teraz toto je... Takže niekde okolo na... Wow, skoro som spadol, ale neviem ako sa dostať potom späť na ostrov, čo je hrozné. A skúsim si to dať na normál. No. Držať shiftko, lebo s mojou šikovnosťou už vidím ako padnem niekde. A niekde by mala byť piesočná táto. Taký piesočný ostrov. Možno si teraz každý poviete, že čo trepem, že zase ďalší skyblock, že už to je... Aha, tam je, dobre. Že skyblock, že to už je stará vec, ale mňa v poslednej dobe strašne baví skyblock, s kamarátmi hrávam a tak. Takže ja si pozbieram ešte takú hlinu a budem sa snažiť, aby mi ani jeden kúštik nepadol dole. Počkaj, aby som si mohol dať aj silnejší hlas. A vidíte, ako mám väžu pustenú, tak ja si ju dám tiež tichšie, lebo moc to hrá asi. Opa, skoro mi padla. Tu by som nebol moc nadšený. A tu už nám rastie krásna trávička. Ale samozrejme my si ju necháme rozraz, aby sme mali dobytok. A čo máme v bedničku? Voľa. Takže budeme musieť rozmýšľať nad nejakým cobblestone generátorom. Neviem, či spravím ten, čo som vlastne robil aj na návod. Ešte uvidím. A ja si potom tu spravím takú väčšiu plochu okolo toho stromčeka. Hop. Spadnem tam, spadnem. A vlastne budeme to hrať tak, že keď raz zomrem, tak zomrem navždy. Ako myslím v tomto hre. Možno by sa niektorí potešili, keby hrajú normálne. Tak, toto pekne ešte tu, aby mi žiadna hlinka nespadla. Padla alebo nie? To som nevidel. Budem sa snažiť saplingy dostať. Šaplingy. Ešte. Všem tu na takto. Hop, ale ne. Grambľavý. Som. Dobre, ideme skúsiť. Šťastie. Nič. No a tu by si mohol padnúť. Nič. Ani tu. Pani. Neral si, že by som si musel začať nový svet. Ak mi nepadne sapling. Počkaj, uvidím radšej sem dole. Tak by ho vypadalo, aby som ho chytil. Nič. Si asi fakt robí zo mňa srandu. Máme jeden sapling, idem ho rýchlo dať do bedne. Vynikajúce. Ešte tu sa kúkam, že mám dieru. Ja som sa ešte čudoval, že mám nejak málo tej hliny. To som ju dal do bedne, ani neviem kedy. Aj zajmerno. Čo si budeme vraviť? Konečne už sme presťahovaní po dlhom čase. Bola to drina, dobre, ale teraz ideme riešiť také blbosti. Ešte tu si to trochu rozšírim na jeden blok. Alebo ani nie. Lebo potom to ešte budem podstavovať, aby vlastne... A teraz ten cobblestone generátor by to chcelo však. Poznám jeden trik, ale ten moc nechcem robiť. Dobre, ešte že tak. Mám jeden sapling, ale mohol by som ich mať viac však.
Nič. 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 Á, dobre, super. Tak, ja mám šťastie asi, no. Pekné slniečko nad nami. Niečo majú dobre počuť, teraz ma to napadlo tak. Tú väžu už celkovo vypnem, lebo tu nám hra Minecraft hudba. No tak. Ja som si zase nepozrel, kedy som spustil nahrávanie, tak ešte spravím ten cobblestone generátor a ukončím to. Musím taký lightový, ľahký. Tak. Neviem, či sa mi podarí teraz. Vôbec. No ja nechám hneď. No ideme to skúsiť. Toto radšej si schovám. Keď tiež ten kyblík vyžajol, ten prídem. No teraz sa bojím, že sa mi stane, a nemôže sa mi stať obsidian, lebo tak. Moje skúsenosti so Skybookom, ako vidím, tak nie sú moc dobré. Tak, asi to ukončím teraz. To mám ako... Sakra. Myslel som si, že už sa mi to podarí konečne. Už to asi tretíkrát natáčam. Som vedel, že mám spraviť ten iný. Raz mi to seklo, takže som sa... teraz som iba dovedná. Dobre, tak... No, uvidíme sa u ďalšieho dielu, no, bohužiaľ. Čaute.